Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si vyriešime tri slovné úlohy zamerané na pravdepodobnosť, prevažne pre žiakov 8. možno 9. ročníka základných škôl. Ja už som sa vo svojich videách, ktoré postupne zverejňujem na YouTube kanál Matikár, venoval pravdepodobnosti, či už pre základné, ale aj pre stredné školy. Vysvetloval som, čo to vlastne pravdepodobnosť pre takých základoškolákov je. Detailné informácie nájdeš v tomto videu. To isté video máš aj dole v popise. Venujem sa tam, čo to je pravdepodobnosť, kde ju využívam v reálnom živote, na čo ju možno potrebujem, prečo je vhodné ju ovládať. Plus ešte k tej pravdepodobnosti potrebujem aj nejaké ďalšie pojmy. Jednotlivé videá na teba budú tiež postupne vyskakovať hore v kartách. Keď na ne klikneš, môžeš si pozrieť aj ďalšie videá zamerané, či už na okruh pravdepodobnosť, prípadne ten okruh, ktorý by nadväzoval, to je štatistika. Poďme na to. Ja tu mám tri takéto slovné úlohy. Každá je na pravdepodobnosť, každá trošku iná. V tejto prvej ja mám zistiť, že aká je pravdepodobnosť, že si sa nenarodil v piatok ani v sobotu. Ano? Nemám tu žiadny nejaký konkrétny dátum, ani rok, ani mesiac, to je jedno. Ja sa pýtam len na to, že aká je jednoducho šanca na to, že si sa nenarodil v sobotu. Čiže ja viem, že by som počítal nejakú pravdepodobnosť. Ja to označím ako nejaký jav A. Áno? No. A pýtame sa na to, že aký máme teraz najskôr celkový počet tých možností. Koľko mám dní, kedy som sa mohol narodiť? No predsa 7. Jasné, že 7. Máme 7 dní v týždni od pondelka do nedele. Áno? A ja sa pýtam, že aká je pravdepodobnosť, že si sa nenarodil v piatok ani v sobotu. Áno? Čiže nenarodil v piatok ani v sobotu, čiže kedy si sa mohol narodiť? Čo bude ten priaznivý počet pre mňa? Pondelok, utorok, streda, štvrtok a nedeľa. Čiže 5, áno? A toto je zároveň hneď aj tá pravdepodobnosť, 5 sedmín. Je to pravdepodobnosť toho, že som sa nenarodil v piatok ani v sobotu? No jasné, že je, pretože ja som sa mohol narodiť od pondelka do štvrtka alebo v nedeľu. Piatok, sobota ma nezaujímajú, áno? A logicky, keby som sa pýtal, že aká je pravdepodobnosť, že som sa narodil v piatok alebo v sobotu, pretože nemohol by som mať, že v piatok a v sobotu nemôžem sa narodiť aj dva dni zároveň, že? Takisto vo svojom rodnom liste máš len jeden dátum narodenia, nemáš tam, že si sa narodil, neviem, 5. a 6. októbra, hej? Haha. Takže, aká je pravdepodobnosť, že som sa narodil v piatok alebo v sobotu? Jasné, že tu by som mal zase 2 sedminy, pretože keby som to sčítal, pravdepodobne, že som sa narodil v piatok alebo v sobotu a že som sa nenarodil ani v piatok, ani v sobotu, tak mi to musí dávať istý jav, áno. Zase, istý, nemožný, náhodný jav alebo istá nemožná náhodná udalosť hore v popise, respektíve hore v karte a dole v popise, takže pokojne to pozri, áno. Tu sa ma pýtali, že som sa nenarodil v piatok ani v sobotu, čiže mám tam 5 dní, kedy som sa narodiť mohol. Ideme na druhú úlohu. Čo mám v nej? Ja mám nejaké neprihľadné, nejaký taký neprihľadný košík, áno, alebo nejaké také vrecko, do ktorého nevidím. A ja viem, že v ňom sú 4 rožky, 2 jablka, 3 hrušky a 2 horálky. Áno? Pripomínam, nie je to nejaké platené partnerstvo teraz s horálkami a tak ďalej. A mňa zaujíma, ja chcem zistiť, aká je pravdepodobnosť, že pri tom jednom, keď ja sa nepozerám do toho, áno, vytiahnem, takže si vytiahnem ovocie. Áno? Ja to zase označím ako nejakú pravdepodobnosť javu B. Rovná sa. Čo bude v menovateli zase? Ten je jednoduchší vždy, pretože v menovateli viem, že mám počet všetkých, ktoré ako keby tam sú k dispozícii. No tak logicky by som to iba sčítal. No 4 plus 2 je 6, plus 3 je 9, plus 2 je 11. No a čo tie priaznivé? Priaznivé pre mňa je to, keď vyťahnem ovocie. Rožky, pečivo. Jablko, je to ovocie, čiže 2. Hrušky, tiež je to ovocie, čiže 3. Horálka, nejaká sladkosť, že? Čiže, koľko mám tých priaznivých? 5, jasné, že 5, pretože tam mám 2 jablká, 3 hrušky, takže to musím zrátať. Áno, veľmi jednoduché. 5 jedenácti, nie, tá pravdepodobnosť. Zase dalo by sa to rôznymi spôsobmi obmieniať. Aká je pravdepodobnosť napríklad, že si vyťahnem horálku? Áno, veľmi jednoduché, ja si to označím ako nejaké P, C. Stále viem, že ich tam celkovo 11 a že vyťahnem horálky, priaznivé sú 2, čiže mal by som 2 jedenáctiny. Áno. Ktoré z tohto má najväčšiu pravdepodobnosť, že si vyťahnem? Logicky toho, čo je tam najviac, čiže tie rožky, áno, 4 jedenáctiny.
by sme mali. Takže zase tu, na čo si daj pozor, tak je práve toto slovíčko, že ovocie. Ja viem, že ovocie sú aj jablka, aj hrušky, takže musím to tam zrátať v tom čitateli. No a ideme na túto tretiu úlohu. Tá je pomerne zaujímavá. V čom? Ja mám nejakého chlapca, no dajme tomu, že by to bol nejaký Jozef. Áno? Čiže Jozef. A čo ten Jozef? Jozef ide do školy. Áno? Predstavím si, že príde úplne, že takmer presne na 8. Áno, ešte sa predsa stihne prezúť. Hej? A ide. Od 8. do 12.35 má vyučovanie. Áno? Čiže má 5 vyučovacích hodín. Samozrejme sú tam nejaké tie prestávky. A mňa zaujíma. Tomu Jozefovi chce volať otec, áno, do školy. Dajme tomu, že mu chce povedať niečo, že ja neviem, vyhral 1 000 000 eur v lotérii, hej, tak mu chce zavolať. A my sa pýtame na to, že aká je pravdepodobnosť, že mu ten otec zavolá práve cez prestávku, že sa trafí do tej prestávky. Áno, pretože keby mu volal cez hodinu, tak jednak Jozef podľa školského poriadku mu to nemôže zdvihnúť. A no, respektíve môže mu to zdvihnúť, ale možno, že by za to dostal nejakú dvojku zo správania. Hej. Čiže mňa teraz zaujíma, že ten otec sa chce trafiť do tej prestávky. Áno? Čiže ja zase počítam nejakú pravdepodobnosť. Ja to označím teraz, tam sme mali C, takže tu si dáme D. Rovná sa. Čo bude teraz v tom menovateli? Ja predsa viem, že v menovateli musí mať nejaký taký celkový čas. Áno? Lenže ten nejaký. Koľko je ten Jozef v škole? No je tam od 8 do 12.35 ako keby. Áno, ten čas po 12.35 už ma nezaujíma. Čiže on tam určite je nejakých 5 hodín, že od 8 do... Á, pardon, 4 hodiny od 8 do 12, že? A ešte 35 minút k tomu. Takže ja by som si mohol napísať, že on v tej škole v rámci tej celkovej doby je nejakých 4 hodiny 35 minút. Aby sa nám to ľahšie počítalo, tak my si to premeníme na minúty. Čiže hodina viem, že má 60 minút, čiže 4x 60 je 240 a tých 35, k tomu by sme mali nejakých 275, áno. Pretože od 8 do 12 máme 4 hodiny, hej, do 9, do 10, do 11, do 12 a ešte tých 35 minút k tomu. 4x 60 je 240 plus 35, čiže 275 minút. No, a čo tie prestávky? Tu keď sa pozriem, medzi týmito dvomi mám nejakú, tu končím 8.45, 8.55 mu začína ďalšia hodina, čiže tu má 10 minútovú pauzu. Čo tu? 9.40 končí, o 10.00 začína. Tam má zase nejakých 20 minút pauzu. 10.45, 10.55. Tu má 10 minút a 11.40, 11.50, tu má tiež 10 minút. Čiže keď to zrátame, tu máme 30, 40, 50 minút. Áno, celkovo ako keby trávia alebo mu zaberajú nejaké tie prestávky. Čiže toto by bola nejaká tá pravdepodobnosť, lenže my to ešte predsa sme schopní upraviť na nejaký schopnejší tvar, čiže ten zlomok dať možno na nejaký základný tvar, čím by sme to mohli krátiť. No určite najskôr 5-kou, že? V čitateli by nám zostalo 10 a v menovateli 27 deleno 5 je 5, 2 mi zostali, že? A 25 deleno 5 by bolo predsa tiež 5. Čiže tu máme 10,55, to ešte znova môžeme krátiť 5-kou, takže tu by nám zostalo 2 lomeno 11, čiže 2 jedenástiny. Áno? Celkom by sme to mohli tou 25-kou aj pokrátiť, alebo postupne najskôr 5-kou, potom 5-kou ešte druhýkrát. Áno? Čiže pravdepodobnosť toho, že mu otec zavolá cez prestávku, je 2 jedenástiny. Áno? Viac ako 80% určite je tá šanca, že by mu zavolal cez hodinu. Áno? Čiže bol by tam nejaký ten trapas. Takže celkom nízka tá pravdepodobnosť, áno, ale ovplyvnená tým, že on má len nejakých 50 minút prestávky v rámci toho času od 1. po 5. vyučovaciu hodinu. Toľko tri slovné úlohy zamerané na pravdepodobnosť. Prevažne pre 8-kov, ale určite si v tom niečo nájde aj 9-ak v rámci nejakého opakovania na testovanie 9, prípadne na nejaké prijímacie skúšky. Ďakujem, pokiaľ si sa vo videu dostal až sem, dúfam, že si sa zase niečo nové naučil. Ak sa ti video páčilo, oceň ho prosím lajkom, nezabudni tento YouTube kanál odoberať, aby ti nejaké takéto nové, zaujímavé video neuniklo a ja sa na vás zase budem tešiť v ďalších videách. Dovtedy sa majte všetci pekne, ahoj.